takúto košelu mám väčšinou na také, keď idem niekam, že fakt, že niekam, že slušne. Myslíš do pánskeho poloklubu? Je trošku oversize, takže viem si dať k tomu rifle, viem to úplne dať do takého toho svetlejšieho štýlu, keďže ja nosím stále iba tmavšie, tak toto je asi taký najsvetlejší podľa mňa, okrem bielej, z môjho šatníka, ktorý mám. Celkom ma zaujal tento kúsok v podobe tejto polokoša alebo polotrička. U nás stále to nie je úplne taký rozbehnutý trend, kde ešte napríklad v Nemecku alebo v Amerike, v USA je to taký must have kúsok vo väčšine šatníkov, či už dámskych alebo pánskych. Nie je to vždy jednoduché skombinovať a mám pocit, že u nás ešte stále, najmä ženy, nevedia čo s tým, kdežto v spomínaných krajinách do toho rôzne komponujú ešte košele a šatky, a hrajú sa s tým a je to zakasané, vykasané, opasky, saká na to. Dámy, možno je to na zamyslenie, lebo mnohým by to veľmi pristalo.